ale Jarka bola veľmi povzbudivá a vyzerala, že sa bude veľmi tešiť a bola, že prosím, príď, budeme sa tešiť. A to bolo pre mňa tiež také zvláštne, že aha, že hneď ma tak prijali, že hneď sa cítim ako doma. A nebolo to ani, tak som už vravel, že ťahané na človeka, že my tu sme, preto príďte, lebo my sme cool, ale že Pán Ježiš, že čo si špeciálne tam je, čo ja som nevedel nájsť v partii, keď som chodil hrať hokej. A slúžila naozaj na plné obrátky a vždy chcela byť všade, pri každom probléme a predchádzať akýmkoľvek konfliktom. Niekedy ju aj chlapci Gajdošovi, veď Jarka, nechaj ich, veď sa pohádajú a potom bude dobre. Ona nechcela, aby niekto ostal zranený niekým. Nemal kto mať tému, tak Jarka to zobrala. Niečo sa organizovalo a nemal kto, tak Jarka to zobrala. Čiže vždy prišla oveľa skôr a stále prišla upotená, ubehaná, že o čo prišla. Ale hneď sme pripravovali, vtedy sme na doraz napríklad pripravovali toasty, čo boli vždy toastové party, tak čo máme všetko, čo treba kúpiť, tak by bolo pre každého. A častokrát Jarka ani nemala nič, len aby my sme boli spokojní. A vždy robila to zázemie, čiže či to bolo upratovanie, ale hlavne to boli tie rozhovory. Čiže vždy po tej téme, aj keď videla, že niekto je taký zadumčivý,